Všetku teóriu k používaniu jednoduchého prítomného času, takisto aj priebehového prítomného času vysvetľujem v samostatných videách, v samostatných častiach v tejto lekcii. Takže pokiaľ máte nejaké nejasnosti, tak vám odporúčam, aby ste si tie videá pustili ešte raz, prípadne pozreli poznámky, ktoré som vám pripravil takisto na tejto stránke. V tomto videu budem teraz vlastne len upozorňovať na niektoré drobné rozdiely, alebo teda hlavne upozorňovať na ten samotný rozdiel medzi týmito dvomi časmi na konkrétnych príkladoch, ktoré mám pre vás pripravené. Zoberme si napríklad ten najzákladnejší rozdiel priebehového prítomného času a jednoduchého prítomného. Priebehový I am learning English. Priebehový prítomný čas hovorí o tom, čo sa deje práve teraz v tejto chvíli. I am learning English. Niekto mi zatelefonuje a ja rýchlo dvihnem, poviem nevyrušuj, pretože teraz sa učím angličtinu. I'm learning English, teraz to robím. Pokiaľ by sme napríklad sa rozprávali o vyučovaní, o učení sa angličtiny, alebo teda jazyka akéhokoľvek, niečoho, v tomto prípade konkrétne angličtiny, I learn English every day. Táto veta by znamenala, že sa učievam angličtinu každý deň. Učievam alebo učím sa. V slovenčine je to jedno vlastne. Keď si to zoberiete, I'm learning English a I learn English do slovenčiny môžeme preložiť rovnako. Učím sa angličtinu a aj toto znamená učím sa angličtinu. Pokiaľ chcem ale vyslovene zdôrazniť ten rozdiel v tých dvoch vetách, tak toto by prvé som preložil ako učím sa angličtinu vo význame, že teraz sa učím, a toto učievam sa angličtinu každý deň, every day. To je už opakovaný dej, vyjadrené je to tuto, práve na konci vety, kde hovorím o tom, ako často sa učím tú angličtinu. Nemusí to byť každý deň, môže to byť raz za týždeň, once a week, môže to byť once a month, treba raz za mesiac, akokoľvek. To znamená, alebo ráno sa môžete učiť. Už akúkoľvek časovú informáciu dáte, ktorá hovorí o tom, čo sa opakuje, ak teda je nejaký dej, ktorý sa opakuje častejšie, v takom prípade používajte ten jednoduchý prítomný čas. To je len na porovnanie vlastne jednej a tej istej vety v rôznych časoch a samozrejme aj v rôznych významoch. Lebo v slovenčine to môže byť naozaj ten istý čas, ale v angličtine musíte vždy premýšľať nad tým, že či hovoríte o tom, čo sa deje teraz, alebo čo sa deje opakovane. A podľa toho vlastne potom prekladáte vety do angličtiny. Ja by som zobral ešte iný príklad, aby ste ho videli. A to je príklad vety, v ktorej hovorím vetu I'm speaking English. Keď už sme pri tých jazykoch, tak pri nich ostaňme. Alebo pri tom jazyku. I'm speaking English. To je jedna veta. Druhá veta I speak English. Tak toto oddelím, aby bolo jasné, že to sú dve rôzne skupinky vied. I'm speaking English, I speak English. Do slovenčiny aj jedna, aj druhá veta by sa dala preložiť ako hovorím anglicky. Hovorím anglicky. Rozdiel ale je v angličtine, keď túto vetu dáme, keď túto vetu preložíme, ale aký? I'm speaking English, now I'm speaking English right now, at this moment I'm speaking English. Can you hear me? I'm speaking English right now. This is English. Toto je angličtina. Toto, čo rozprávam, je angličtina. Teraz hovorím po anglicky. Slová, ktoré počujete, ktoré idú zo mňa teraz v tejto chvíli, now, at this moment, it's English. To je angličtina. Hej? Takže priebehový prítomný čas hovorí o tom, že hovorím teraz tým jazykom. Kdežto I speak English by znamenalo, že hovorievam, to znamená, má to ten význam, že viem po anglicky, že dokážem rozprávať týmto jazykom. Neznamená toto v tejto druhej vete, že hovorím o tom, čo sa deje teraz v tejto chvíli. Nie. To vyjadruje to, že dokážem hovoriť tým jazykom. I speak English, I speak German, I speak Slovak, I speak Czech, I speak Russian. Yeah, of course, I speak Russian as well. I speak Russian. Toto sú jazyky, ktorými hovorím. Takže rozlišujte. V slovenčine ešte raz hovorím, jedna a tá istá veta, do angličtiny vlastne ju prekladáme dvomi rôznymi spôsobmi. Hovorím anglicky, vo význame teraz, slová, ktoré zo mňa idú, sú anglické, toto je angličtina. Prípadne hovorím anglicky vo význame, že viem angličtinu, ovládam ju. Hovorievam, nemám problém sa dorozumieť týmto jazykom. Nejaká podobná situácia vlastne z týchto istých vied, keby som
keby som vytvoril, niekto na mňa začne teraz rozprávať a je to taká hatlanina, nerozumiem dohromady, čo to rozpráva a pokúša sa hovoriť anglicky, ale nezdá sa mi, že je to angličtina, ale predsa len sa ho na to spýtam. To hovoríš anglicky? Hovoríš anglicky na mňa teraz? Are you speaking English? Are you speaking English? Hovoríš anglicky teraz? Toto, čo rozprávaš, to je angličtina? Are you speaking English? Hovoríš teraz anglicky? Iná veta by bola, keby ste sa niekoho chceli spýtať. Hovoríš anglicky? Do you speak English? Vo význame, či vieš anglicky, či má zmysel, že na teba budem hovoriť po anglicky a či mi vôbec budeš rozumieť. Toto je to. Toto je ten základný rozdiel medzi týmito dvomi časmi. V teoretickej časti k priebehovému prítomnému času som hovoril takisto, že sa zvykne používať, keď opisujem udalosti, ktoré sa opakujú ako si nad rámec niečoho, čo je normálne, čo je bežné. Áno, aby sme rozlíšili ale takéto vety s jednoduchým prítomným časom, ja ich pre istotu napíšem na tabulu. Najskôr veta v jednoduchom prítomnom čase. I always use the computer. Vždy používam ten počítač. I'm always using the computer. To sú dve vety, ktoré vlastne v slovenčine môžu znamenať, dá sa povedať opäť to isté. Vždy používam počítač. Akurát, že v angličtine musíme rozlíšiť ten dôraz na to opakovanie. Kdežto v prvom prípade I always use the computer je konštatovanie, že vždy používam počítač, jednoducho vždy, keď ho potrebujem, tak ho jednoducho použijem. Je to skôr také bežné používanie počítača. V tej druhej vete I'm always using the computer vyjadrujem to, že ten počítač ako používam, ale už je toho až moc. Jednoducho, že stále sedím za počítačom. To má ten význam. Preto neberte to tak, že príslovka always sa vždy používa iba s jednoduchým prítomným časom. Keď hovorím vždy, vždy znamená opakovanie. Áno, to je pravda. Ale pokiaľ chcem vyjadriť takú tú nadmernosť niečoho, opakovanie, že čo je až toho moc vyslovene, v takom prípade môžem použiť aj priebehový prítomný čas práve s takouto príslovkou always a vyjadruje to niečo, čo sa opakuje nad rámec niečoho, čo je normálne, čo je bežné. I'm always using the computer, ako nič iné nerobím, len používam počítač, ako robím s tým počítačom a tak ďalej. Toto je základný rozdiel vlastne v takýchto dvoch vetách. V jednej hovorím o akomsi bežnom používaní počítača a v druhom prípade hovorím o používaní počítača až nad mieru bežného, povedzme takým spôsobom. Ešte chcem upozorniť na opis počasia, alebo teda vyjadrenie akého počasia v angličtine. My v slovenčine teda hovoríme, keď idem rozprávať o počasí, jednoduché vety typu prší, sneží, fúka, je slnečno a tak podobne. V angličtine nezabúdajte, že treba vyjadriť akoby tú osobu, o ktorej rozprávate. To znamená, keď hovorím o počasí, počasie je stredného rodu v angličtine, ukazujem naň it, je to počasie. Zhodou okolností aj v slovenčine je počasie to, it. Myslím, že bude určite lepšie, keď si skôr zapamätáte, že vždy, keď hovoríte o počasí, tak sa používa toto slovíčko it. To znamená, začínajte týmto slovíčkom vždy vetu, keď hovoríte o počasí, aké je. Či už prší, sneží a tak ďalej. Ono vás to môže potom naviesť k tomu, aby ste tú vetu povedali správne. Ja si vymyslím vetu, v ktorej chcem povedať, že prší. Pozerám sa teraz von oknom a chcem povedať prší. Ako by som to povedal? No, to je to slovíčko it, o ktorom hovorím, treba ním začať. Keďže prší teraz, v tejto chvíli, chcem povedať, to znamená, že musím použiť priebehový prítomný čas. Deje sa to teraz, v tejto chvíli. V takom prípade nepoužívam len osobné zámeno it, ale celý tvar slovesa byť. It is. It is. It is. Toto je to. It is. Na ďalšom mieste sa nachádza už samotné sloveso, ku ktorému pridám koncovku ing. To znamená pršať. Pršať sa povie rain, no ale nesmiem zabudnúť koncovku ing. It is raining. Toto znamená prší. V slovenčine jedno slovíčko, v angličtine sú vlastne tri. It is raining. Prečo? Pretože vlastne ten podmet, to osobné zámeno vždy vlastne musím v anglickej vete použiť, vždy musím hovoriť
vždy musím použiť, o kom hovorím. Tak toto bude lepšie povedané. To znamená, vždy na začiatku sa musí nachádzať osoba, alebo vec, alebo niečo, o čom rozprávam. Jednoducho povedať vetu, ja neviem, raining iba, by bolo zlé o význame prší. Nie, to je aký čas, to nie je žiadny čas. Alebo is raining nebodaj. Nie. Vždy musíte vyjadriť aj tú v úvodzovkách osobu v tomto prípade. A to je počasie, to je to počasie. Vždy musíte jednoducho dať vedieť, o kom rozprávate alebo o čom rozprávate. To isté platí aj v jednoduchom prítomnom čase. To znamená, keď chcem povedať, že prší ale často prší, to znamená, už hovorím o tom, čo sa deje opakovane. Nie len teraz, v tejto chvíli, ale čo sa deje opakovane. To znamená, už je tam jednoduchý prítomný čas, ale opäť hovorím o počasí, použijem slovíčko it, no a za ním nasleduje sloveso rain. Čo sa týka nejakých koncoviek, vieme, že keď je he, she, it, pridávam koncovku s. Povedzme, že veľa prší, a lot. It rains a lot. Prší dosť. Pršiava dosť v takom význame. Pršiava. Znie to možno divne, ale na to, aby som vám vyslovene priblížil ten preklad, čo touto vetou vlastne hovoríte, že je to opakovaný dej, v takom prípade to bude možno asi najvhodnejšie. Prší vo význame prší teraz, prší vo význame pršiava opakovane. To isté platí aj pri iných slovíčkach, napríklad, ja neviem, snow, keď hovoríte o snežení. It is snowing, môže snežiť. It snows a lot. Napríklad, keď sneží veľa a tak ďalej. Čo chcem ale týmto povedať ešte raz, je to, že ten podmet, vlastne to, čo je na začiatku vety, tú osobu, o ktorej rozprávate, alebo ktorá vykonáva nejakú činnosť, v tomto prípade je toto počasie, ktoré nám prší, alebo teda, ja neviem, sneží, alebo čokoľvek robí, v úvodzovkách samozrejme, tak to musím vyjadriť jednoducho. Poviem iný príklad, kde to možno postrehnete, keď poviem napríklad hrám futbal. Je to taká obuchaná veta už, ale na nej možno lepšie pochopíte, že čo chcem povedať. Keď poviem vetu hrám futbal, v slovenčine je jasné, že hovorím o sebe. Ja hrám futbal. V angličtine ale to jasné by nebolo. Takže vždy tú osobu, o ktorej rozprávate, vyjadrite v angličtine. Ja to napíšem. I am playing football. Keď hovorím, že hrám teraz. Alebo I play football, keď je jednoduchý prítomný čas. Aj to pre istotu napíšem. I play football. Hrávam futbal. Hrám futbal vo význame teraz a hrávam futbal vo význame opakovane. Čo chcem ale tým povedať? V slovenčine si všimnite, že hrám alebo hrávam, nepoužívam slovíčko ja. V angličtine ale musí byť. To je to, čo by v anglickej vete ste si nedomysleli. Ja keby som jednoducho chcel povedať vetu, že hrávam futbal a bez toho I, ako by to vyzeralo? Play football? O kom rozprávaš? I play football, you play football, we play football, they play football. Tu by mohli byť 4 rôzne osobné zámena, ak nehovoríme o ďalších možnostiach. To znamená, že by nebolo jasné, o kom rozprávate. Vždy používajte tie osobné zámená. V slovenčine nemusí byť. Tam je to jasné, v angličtine nie. To isté platí aj tu. Keď dám I am preč, dal by som iba playing football vo význame, že hrám futbal. To môže byť I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Hoci čo tam môže byť. To by nebolo jasné z toho kontextu. To isté platí aj pri iných vetách typu hráš futbal. Opäť, v slovenčine hráš, ale je jasné, že myslím ty hráš. Nie ona hráš, oni hráš, alebo my hráš futbal. Blbosť. Ale musí tu byť vždy vyjadrená tá osoba, o ktorej rozprávate. Toto nezabúdajte. Tým vlastne začínajte anglickú vetu. To je vlastne najdôležitejšie. Teda hovorím o takých bežných vetách, alebo teda o vetách, ktoré sa používajú v týchto časoch, ktoré teraz rozoberám. Napríklad, hrávajú futbal. To je niečo podobné. Hrávajú futbal. No je jasné, že hovorím o nich. Oni hrávajú. Ale to slovíčko oni si musíte tam doplniť jednoducho a hlavne ho preložiť do tej angličtiny. Lebo hovorím, v týchto prípadoch by to nemuselo byť úplne jasné, o čom vlastne rozprávate. Ešte na čo chcem upozorniť sú slovíčka v angličtine dve v tejto chvíli, také najčastejšie, ktoré sa používajú, a to je slovíčko live a work. Žiť a pracovať. Live and work. Žiť a pracovať. Pokiaľ by som tieto dve slovíčka mal používať v jednoduchom prítomnom čase a v priebehovom prítomnom čase, povedal by som, že rozdiel v ich použití až taký veľký zásadný nie je. Ja vám poviem konkrétny príklad. Veta I live in BA Bratislava alebo I am living in
Bratislava. Bodka. I live in Bratislava a I'm living in Bratislava. Aký je rozdiel medzi týmito dvomi vetami? No, poviem to takto, že nejaký zásadný rozdiel medzi nimi nie je. Na takéto precítenie rozdielu medzi týmito dvomi vetami, keby som mal ísť hĺbšie, tak najskôr by som to prirovnal asi k situácii, kde keď používam jednoduchý prítomný čas I live in Bratislava, vyslovene vyjadrujem, že jednoducho som tu býval, bývam tu a neplánujem nejakú zmenu, jednoducho toto mi tu vyhovuje a takto to chcem, aby aj ostalo. I live in Bratislava. Toto bude. Kdežto pri spojení I'm living in Bratislava nehovorím, že to znamená niečo iné. Tiež to znamená bývam v Bratislave, aj tiež to znamená teraz, aj tu znamená, že teraz bývam, aj tu znamená, že teraz bývam. Ale rozdiel by som možno chápal v tomto prípade v tom, že tu ako keby som v úvodzovkách, kde si v pozadí pripúšťal to, že ako je možné, že sa niekde presťahujem, ale momentálne bývam v Bratislave. Momentálne. Toto je obdobie, povedzme, určité v úvodzovkách, kedy bývam v Bratislave. A tiež môžem tu bývať, ja neviem, 100 rokov trebárs, ale jednoducho tu ako keby ste pripúšťali tú možnosť, že ja neviem, na budúci rok, alebo od 10 rokov, od 20, od 30, že raz, alebo keď príde niečo, tak môžem ísť bývať niekde inde. Ale hovorím, zásadný rozdiel medzi týmito dvomi vetami tu nie je. Týka sa to slovíčka live, kde ten rozdiel, keď ho použijete v jednom alebo v druhom čase, ten rozdiel nejaký veľký nie je a týka sa to takisto aj slovíčka work. Pri týchto dvoch slovíčkach, teda v angličtine, nejaké zásadné rozdiely, či poviete I live alebo I am living, zásadné rozdiely nie sú. Tam je, hovorím, že ten rozdiel možno len v tom vyjadrení, že tuto je to hotová vec od alfa, omega, koniec a vždy platí toto. Kdežto tuto teoreticky v úvodzovkách, kde si v pozadí, v myšlienkach, ako keby som pripúšťal, že no tak keby sa stalo, tak môžem ísť aj niekde inde, ale momentálne bývam v Bratislave, I am living. To isté platí. I work for the company, pracujem pre tú spoločnosť. I work for the company. I'm working for the company, pracujem pre tú spoločnosť, pre tú ktorú spoločnosť. Opäť aj pri slovíčku work platí vlastne to isté pravidlo, tá istá zásada.